sa tie kryštáliky farebné, už polarizované svetlo tak páčili, že sme rozmýšľali, čo s nimi ďalej. A napadlo ma, poďme ich fotografovať, skúsiť nejako spojazniť fotoaparát, spojiť ho s mikroskopom. Ono to išlo dosť ťažko a bolo to náročné. Potrebovali sme na to špeciálnu redukciu nasadiť na okulár a na to fotoaparát, ktorý má menší objektív, aby sa to dalo odfotiť a predsa dobré rozlíšenie, aby tie fotky boli vhodné. No a keď sa nám už niekoľko takých fotiek a veľmi pekných podarilo spraviť, tak sme urobili z nich výstavu. Tuto na stene vidíte ukáž. Mali sme ich aj okolo stovky a možno aj viac. Lebo to pekne krídla, ja vidím teda šaty a niekde v týchto, toto má tvár. Takže dá sa tam vidieť všeličo. No a vystavovali sme tu v škole, vystavovali sme v Bystrici a naša výstava mala naozaj úspech, lebo je to niečo výnimočné, čo sa určite bežne na základných školách nerobí. Hoci tieto polarizácie, ako jasné, že sa to pozná, používajú sa aj vo výskume, aj na iné účely. Je to zaujímavé a nové veci. Všetko to, s čím sa stretávame každý deň, zistíme po chemicky, že vlastne to nie je také obyčajné. Všetko okolo nás je chémia. Čo je chémia? Je príroda, veda. To bola odpoveď. Vlastnosti, nie, látky, ich vlastnosti a skúmanie nových látok. Nie, a sme prišli spoločne na to, že tá chémia nie je len laboratórium a experimenty, ale že sa týka nášho života, však? Uh-huh. Aké projektíky ste doniesli, že kde ste všade chémiu našli? A kde všade ste ju našli? Všade! A tuto máte ešte tu. Všade! Aj napríklad v školskej taške. S jedným žiakom pracujeme na projekte, ktorý sa volá destilácia vodnou párou a snažíme sa získať esenciálne oleje z rôznych byliniek alebo iných látok, ktoré tieto esenciálne oleje obsahujú a práve pomocou destilácie s vodnou párou sa dajú získať. Teraz tam máme pripravené akurát ružové lupinky, ešte tie sme nedestilovali, tak uvidíme, čo z nich bude. No, mám tu napríklad vzorku alebo pár kvapôček levandulového oleja a tam sme použili približne aj 2 kg levandulových kvetov a vidíte, že z toho vzniklo naozaj len takéto malinko, takýto kúsoček. Ale potom tu mám zase vzorku klinčekov, esenciálny olej klinčekový a tam stačili, myslím, že 2-3 vrecúška klasických tých, čo sa kupujú klinčeky a výťažok je takýto veľký, čiže nie každá rastlinka obsahuje rovnaké množstvo tých esenciálnych olejov. No, pred sebou mám poukladané rôzne kryštáliky chemických látok, ktorými sme sa zaoberali hlavne na chemickom krúžku našom. Skúmali sme tieto látky, skúmali, ako kryštalizujú, aké tvary kryštálikov a akú aj farbu dávajú. A podľa toho, lebo toto bol vlastne tiež náš projekt, ktorý sa nazýval, že kryštalizácie. Podľa toho sme sa rozhodovali, že čo ďalej s nimi. Niektoré boli vhodné na prípravu napríklad takýchto kryštálikových ježkov. Museli to byť kryštáliky, ktoré kryštalizovali v tvare ihličiek. To bolo dôležité, aby nám rástli do priestoru. Zase iné sme využili na prípravu geód. Tieto geódy sú v skutočnosti v prírode dajú sa nájsť. Sú to kamenné vajcia duté, v ktorých sa nachádzajú vykryštalizované látky, väčšinou je to kremeň. A mám tu takú skutočnosť prírody, môžeme to porovnať, ako tiež sú tam kryštály, sú väčšie, takáto geoda vzniká aj milióny rokov. A keď som to videla, tak som mi vnúkla taká myšlienka, či by sme to nevyskúšali na chemickom krúžku, niečo také pripraviť. Tak sme si pripravili kamenné vajíčko z cementu kamienkova sadry. Keď toto vajíčko vyschlo, dutinku sme do neho spravili, tak sme naliali do neho nasýtený roztok chemickej látky, na ktorú sme prišli, že práve kryštalizuje tak, ako to potrebujeme, a čakali sme týždeň. Na túto geodu stačil týždeň a tie kryštaliky nám začali rásť. Samozrejme, neboli všetky také krásne, no to závisie od toho, ako deti poctivo spravili ten
ten nasýtený roztok, niektoré kryštáliky vyrástli úplne takéto maličké, jemnúčké, niektoré zase narastli krajšie. Ukážeme si kryštalizáciu a môžeme to predpokladať, že to je vodný roztok normálny. To je príliš maličko, čiže naozaj kúsoček, lebo nepotrebujeme toho veľa pár kvapiek. Pridáme do toho látku, ktorá je prášková, hej? Ale predpokladáme o nej, ale respektíve vieme o nej, že kryštalizuje. No aj sú to také drobné kryštáliky, ale vo vode sa rozpustia. Čiže kúsoček. No musíme to zamiešať, až kým sa tá látka nerozpustí. Nasýtený je vtedy, keď by sme pridávali ešte viac a viac, ale už by jednoducho sa nerozpúšťalo. Už by mal vzniknúť, už vznikol ten nasýtený roztok. Vidíte to? Dá sa vám to? Teraz keď som spravil tú vzorku, tak si zoberiem, podložme skielko a pipetu a na to skielko pár kvapôčiek. Nemôžem šúchať pipetou po skielku takto z vrchu, aby tie kryštáliky pekne vykryštalizovali. No a ono to chvíľku trvá. Niekedy to trvá 2-3 minútky a potom zrazu začne. No tuto v strede už vidím taký zárodok malého kryštálika. Nepíchať do toho, lebo kryštalizácia vlastne potrebuje pokoj, aby tie kryštáliky si rástli tým svojím smerom, tak ako prirodzene chcú. Preto som sa toho ani nechcela dotknúť pipetou, aby... Takže dáme to do mikroskopu. No, teraz to dáme do mikroskopu, ktorý je nasvietený bielým svetlom, ale cez polarizačný filter. To je dôležité, aby sme tam videli tie farebné kryštáliky, čiže jeden polarizačný filter položený pred bielým svetlom, ktoré je imitáciou denného svetla. Položíme vzorku a prekryjeme druhým polarizačným filtrom. No, skúsim to naostriť. Ja tam už vidím krásne farebné kryštáliky. Čiže toto je výsledok toho, čo sme pred chvíľou sledovali. Ako to sú tiež kryštáliky. Toto je vínam sodno drasovný.